Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako špehovať reklamy vašej konkurencie v Google Ads úplne zadarmo. Existujú aj platené nástroje, ktoré stoja stovky eur. Na rovinu, pravdepodobne ich vôbec nepotrebujete. Tento bezplatný nástroj od Google zvládne všetko, čo potrebujete vedieť. Takže poďme sa na to pozrieť. Som Denis Galbavý a spravujem Google Ads tak, ako keby som ich platil ja. A chcete vidieť viac takýchto praktických návodov z praxe? Dajte odber. A teraz si poďme ukázať, ako na to. Prvá vec ešte predtým, ako uvidíme samotné reklamy, musíme vedieť, kto je vaša reálna konkurencia. Veľa ľudí len hľadá a tipuje, ale vy to nerobte. V Google Ads choďte do štatistiky aukcií, nájdete to pod štatistiky a reporty. Tu neuvidíte texty reklám, ale uvidíte, kto s vami inzeruje. Môžete to zobraziť podľa podielu zobrazenia, to znamená, ako často sa vaša reklama zobrazuje na vaše kľúčové slová, ktoré máte v účte. Tu vidíte zoznam vašich najväčších konkurentov. Google vám tu ukáže mieru prekrytia, teda overlap rate. To znamená, ako často sa bijete o rovnakého zákazníka v tej istej aukcii. Čiže ako často sa zobrazujete vy aj vaša konkurencia v rámci jedného vyhľadávania. Zoradíme si to podľa toho a tu vidíme, kto je naša najväčšia konkurencia. Toto je kľúčový prvý krok. Vypíšte si firmy, s ktorými máte najväčší prienik, aby ste neanalyzovali niekoho, kto s vami reálne nesúťaží. Teraz, keď vieme kto, poďme zistiť, čo inzerujú. Google Ads má nástroj, ktorý je úplne zadarmo. Volá sa Google Ad Transparency Center. Link vám nechám v popise. Môžeme si teda skopírovať vašu konkurenciu. Prejdeme do tohto nástroja. A sem zadáme názov firmy. Tu vidíte presne, akú kreatívu a aké texty používajú. Dôležitý tip, sledujte dátum, kedy sa naposledy zobrazila. Ak je tam nejaký starý dátum, tak reklama už pravdepodobne nebeží a môžete sa zamyslieť nad tým, že prečo. Tu si viete vyfiltrovať, či chcete bannerovú reklamu, alebo textovú reklamu, alebo video. A teraz bonusový tip, ktorý veľa špecialistov na Google ignoruje. Ak vaša konkurencia tlačí nejakú silnú ponuku na Google, pravdepodobne ju tlačí aj na sociálnych sieťach. Preto odporúčam pozrieť sa aj do Meta Ads Library, knižnica reklám, taktiež vám nechám link dole v popise. Funguje to podobne, opäť vyberieme si, že chceme vidieť všetky reklamy a zadáme konkurenciu. Čo je dôležité, že tu vidíte aktívne reklamy. Pre vás extra tip, tu treba pozerať dátum spustenia. Čím dlhšie reklama beží, tým môžete očakávať, že asi funguje. Ak to nerobí nešikovný marketér, tak tie reklamy, ktoré nefungujú, by určite vypol. Spojte si tieto dve informácie dokopy a získajte kompletný obraz o stratégii vašej konkurencie. Jedna najdôležitejšia vec na záver, to, že vidíte, čo im beží, vám samé o sebe nepomôže. Nekopírujte ich. Ak ich skopírujete, budete len druhá verzia. Vašou úlohou je pozrieť sa na ich texty a urobiť tie svoje ešte lepšie. Sú oni príliš všeobecní? Vy buďte konkrétni. Musíte mať lepšiu ponuku a texty ako konkurencia. O tom, ako písať reklamné texty, si povieme inokedy, preto nezabudni dať odber. Ak potrebujete pomôcť s týmto nastavením, alebo chcete vaše reklamy prebrať viac dopodrobná, rád vám s tým pomôžem. Rezervujte si u mňa bezplatnú 30-minútovú konzultáciu, link je v popise. Pozriem sa na vaše kampane a na rovinu vám poviem, kde vám utekajú peniaze. Vidíme sa na kole. Čau.